Kde som sa to ja zase zatúlal? Inak akože krásna lokalita, veľmi zaujímavé, že v Bratislave človek vždy aké zaujímavé miesta objaví. Prosím vás, ja vás poznám. Vy nie ste ten známy realitný maklér z YouTube? Čo robí videa, čo ste mali teraz to známe video v Skyparku. Áno, to ste vy. A kam idete teraz? Viete, že akurát prenajímam dvojizbovú nehnuteľnosť, majiteľ si dal úplne, že záleží, je to úplne novo prerobený byt s krásnou kúpeľňou a kuchyňou. Takže ak chcete, ja si to tam idem teraz natočiť a nafotiť, takže keď chcete, môžete byť prvý, neviem, či vás zaujíma teraz prenajom, ale minimálne prvý človek, čo uvidí túto krásnu nehnuteľnosť. Akože, poviem vám, ja som tu teraz takto na prechádzke, šiel som sa pozrieť a táto lokalita sa mi veľmi páčila, ale pokiaľ mi ukážete bytík a vy máte naozaj kvalitné videá, robíte a aj tie obliadky sú naozaj na úrovni, tak veľmi rád sa budem pozrieť. Áno, super, tak idem, jasné, tak poďme na to. Na obliadke tejto krásne prerobenej nehnuteľnosti. Hneď ako vstupujete do bytu, vidíte, že máme tu nové bezpečnostné dvere, ale určite každá najmä dáma ocenia krásne prerobenú novú je kompletne zariadená vrátane umývačku riadu, teplovzdušné druhy stavanej mikrovlnky. Zaujímavý aj tento koncept jedálenského stola je rozkladateľný, takže pekne sa tu viete nájsť, plus po prípade viete aj na barovom stole sa nájsť, všetko je tu fungonové, všetko nové, elektrika nová, naozaj tých zastrčiek je tu až. No, vôbec sa pozrieme aj na to. Hej, toaleta nová tiež, úplne prekrásna. Barové stoličky. Poďme sa pozrieť do kúpeľne. Bola zmenená dispozícia, sprchový kód, nové umývadlo s podsvietením. Pekný sprchový kút so spadom, takže veľmi pekne prerobená nehnuteľnosť, naozaj vidno, že pán majiteľ si dal ozaj záležať. Nové parkety, dve záchodné miestky, toto mohol byť obývacia izba, kde sa si viete dať káruč, tam telefón. Ďalšia výhoda, vidíte, zásuvka, tiež veľký kút. Pán majiteľ, keď budem prenadval elektriku, vidíte, že tu je lankadel, káblovka a klasické napojenie do elektrickej siete. Inak chádzame do spálne. Spálna predka, ale zmestí sa vám tu posteľ a poznáka komoda, ale podľa mňa najväčšia výhoda v tejto miestnosti je určite tento veľký štvrtík. A veľa vecí sa tu zmestí. Ešte máme aj stávanú skriňu. Keď chcete, vám tu netreba ani skriňa, šatník plus logo, to všetko ten môžem pre to stará, takže toho uložil pre sebe tu aranž. A sme už na konci videoobhľadky. Ak sa vám nehnuteľnosť páčila natoľko, že si chcete so mnou dohodnúť obhliadku a vidieť byt osobne, samozrejme ja vám veľmi rád ukážem, stačí, ak mi iba zavoláte na toto telefónne číslo, alebo mi napíšete na tento e-mail. To samozrejme v prípade, ak ste trošku hanblivejší typ. Teším sa na vás a vidíme sa na obhliadke. Ahojte!